Dobrovoľní hasiči z Veľkých Bielic a Skačian sa tešia z novej hasičskej techniky. Zásahové vozidlá značky Iveco Daily im boli slávnostne odovzdané v utorok 19. novembra na námestí Slovenského národného povstania v Partizánskom. Po dlhých rokoch sme sa snažili získať toto nové auto, a ktoré sa nám podarilo fakticky až teraz, akože sme dostali. Tým nám posúvame ďalej, že naši členovia, ktorí prišli do našeho zboru, sú mladí, majú teda na snahu byť hasiči a bolo potrebné už novou technikou akože prispieť do našho zboru. Doteraz mali dobrovoľníci k dispozícii len auto, ktoré by mohli vystavovať skôr ako veteránske. V podstate už patrí do múzea, je to Tatra 805. Týmto nás posúvame ďalej, že môžeme sa zúčastňovať zásahov. V podstate, keď nás niekde zavolajú, týmto sme sa nemohli nikde zúčastniť. A toto je náš veľký prínos. Velitelia dobrovoľných hasičských zborov si prevzali kľúče od nových vozidiel z rúk generálneho sekretára dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky Vendelína Horváta. Techniku, ktorá bude chrániť životy, zdravie či majetok, posvetil kňaz Robert Flamík. Dobrovoľné hasičské zbory sú dôležitou súčasťou nášho okresu a pomáhajú tam, kde treba. Každá kultúrna akcia, ktorá sa týka mesta, tak sme napomocní, čo sa týka zabezpečenia protipožiarnej ochrany. Práca s deťmi, robíme rôzne atrakcie pre deti, keď sa čo niečo v meste robí. Takže sme akože meste raz dosť vidno. Hasičské vozidlá, ktoré obohatili vozové parky jednotlivých dobrovoľných zborov, sú určené najmä na riešenie následkov mimoriadnych udalostí. Ministerstvo vnútra takouto technikou postupne prispeje dokopy 365 dobrovoľným zborom po celom Slovensku v rámci programu Zvýšenie odborných a intervenčných kapacít na regionálnej a lokálnej úrovni, ktorý sa realizuje vďaka podpore z Európskeho fondu regionálneho rozvoja.